Rozdiely medzi transplantáciou vlasov a SMP. Cena za transplantáciu vlasov sa pohybuje od 2000 do 7000 eur, záleží od veľkosti oblasti. Táto cena zahŕňa jedno sedenie. Cena za SMP sa pohybuje od 400 do 2000 eur, takisto záleží od veľkosti oblasti, no táto suma zahŕňa 3 až 4 sedenia. Je bežné, že pri hojení transplantácie niekoľko štepov vypadne. To znamená, že je častokrát potrebné absolvovať ešte jedno alebo dve sedenia na to, aby bol výsledok 100%. SMP sa skladá z 3 až 4 sedení, to znamená, že výsledok je už po nich 100%. Na záver ten najzásadnejší rozdiel. Po transplantácii vlasov vám vlasy narastú. Pri SMP sa vkladá do pokožky pigment. Vytvára sa vzhľad hustých vlasov. To znamená, že vám z toho vlasy nenarastú. Ale napriek tomu má SMP mnoho využití a dokonca častokrát doplňa transplantáciu. SMP dokáže krásne zakamuflovať jazvy po transplantácii a dokáže vlasy zahustiť, ak sa transplantácia neuchytila úplne 100%. Ale to ukážem až v ďalšom videu.